Vážení priatelia, doktor Jonáš napísal vyše 20 brožúr. Jednu z nich vám teraz predstavíme. Jedná sa o 12 ľudských povách. Zistil, že medzi množstvom ľudí je 12 typov a tieto sa stále opakujú. Práca najnovšie bola skorigovaná v 2014 roku teraz teda. Ale doktor Jonáš sa s tým trápil vyše 20 rokov, kým všetky povahy presne selektoval a zistil jednotlivé povahové rysy a tak potom ich preskúmal po dobu 20 rokov. Tuto je vážne upozornenie pre tých, ktorí nemajú žiadnu úctu pred zákonom. Autorské právo existuje až 70 rokov, to znamená, že keď niekto odcudzí niečo a myslí si, že sa mu nič nestane, tak sa veľmi mýli, pretože to je trestný čin. Potom tu už ideme na brožúru 12 typov ľudských povah a síce najprv trocha psychológie. Doktor Jonáš uvádza tie najdôležitejšie psychologické zákony a teraz, ako uvidíme, už sú tu na niektoré teda začiatky tých 12 povah. A síce každá jedna povaha je napísaná na jednom celom liste a je farebne odlíšená, aby bola rýchlejšie zistiteľná pre čitateľa. Toto je už druhá, tretia, ako sme hovorili, je ich 12. Tu máme štvrtú, piatú. Za to je to farebne odlišené, lebo aj na prístroji, ktorý zostrojil, tam sú tie isté farby, aby sa to rýchlejšie našlo. No, tu už máme 9. Tu je 10, 11 a posledná povaha 12. Teraz vás oboznámime s prístrojom, ktorý doktor Jonáš nazval ako kozmograf. Pomocou tohto prístroja každý človek si dokáže zistiť, akú povahu má od tých 1 do 12. Toto je pre Slovensko. Otáčaním podľa hodín, kedy sa narodil dotyčný, zistíme tú povahu. Toto je napríklad 7 zelenou farbou. No, na druhej strane je Česká republika, to je rozdiel, pretože tam je 50, o 2 stupne, my sme nižšie, 48 a oni sú vyššie na 50. Teda, tu máme ešte ďalšie údaje potrebné pre zistenie kozmografizmu jednotlivých povah. Toto sú časy letné, zimné, a ako vidíme, tuto sú ešte ďalšie možnosti výpočtov a rôznych iných typov, ale tieto sú už tak zložité, že nemôžu ich robiť sami, ale musí ich robiť nejaká inštitúcia. Toto doktor Jonáš, keď zostavil tieto povahy, obratil sa na desiatky a desiatky škôl, stredných aj základných a za pomoci rodičov aj pedagógov previedol tieto skúšky a s údivom všetci pozorovali, že naprosto presne hodí sa na každého jedného žiaka. Tuto máme z tých mnohých brožúr, ktoré doktor Jonáš napísal, 4 a tie sú už v knihkupectve Martinus dostupné. Takže keď niekoho to zaujíma, sa môže na to obrátiť.